Čaute ľudia, vítam vás v Studio Gamer.sk spolu s Ferjumina 2000 a s Kongom, čaute. bol to Tomáš Kravťák, teraz je to Kong a má taký pekný skin, ja mu závidím. By som ho chcel sotiť. Ale nie je pekný skin. No. Takže máme tu Skyblock a poďme na to. Počkaj, ja nie som opečko, takže čakaj. Ja ťa dám opäť, čakaj. Ja aj ozaj, no. A ja, že prečo mi nič nejde? Počkaj, vyskúšam to, dobre, už to ide. Dobre, môžeme. Takže ja sa zatiaľ spravím cobblestone generátor. V čestke máte jeden takýto lat. Dívaj sa lat a lávu. Aha. Vykopte si 4. Tak, ale chceme vás upozorniť vždy. No nie! To si čo? No, chlapče. Čakaj, ja to spravím. Uhni. Sorry, že tu používam toto, ale tak. Fail. Tak. A možno niekto sa pýtate, že prečo vám sa tu mrazí tá voda, tak si dajte okolo torče a nebude sa vám mraziť. A máme cobblestone hotový. Alebo na to dajte na nejaký blok a proste vám to prestane mraziť. Aby ste videli, tak budeme natáčať ešte iné veci, nie len stále Skyblock. Lol, ja mám 90 FPS na frapsu. Fuck. A chcem povedať, vás upozorniť, že vždy, keď tu vám niečo padne, vám padne zo stromu iba jeden sapling a vy ho nechytíte a žiadny ďalší vám nepadne, tak môžete to rovno resetnúť, lebo ten sapling je tu dôležitý. Máš nejaký? Nie. Tak ani ja, ty kokos. Boha. Počkaj, nehaj to tak. Nepoužívaj Forgame, ty kokos. Ale nie, to iba na ten sapling a na ten lat. Iba jeden. No veď mám. A lat žiadny. Ty magor. Prepáčte, že používame game mode, ale tak. Ukážim hento, jak sa ten cobblestone vyrába. No, takže proste takto budete furt iba čažiť. A teraz si vyrobíme krompáč a urobím iba pre seba. A ináč hlinu nikde neminajte. No, hlina je najdôležitejšia na sadenie. A tu máš kromp. Na. Som taký ochotný. Tak drevo dáme do truhly, aj palice, aj hlinu jednu. Ty vole, ty si mal šťastie, že si nepadol. No, ty kokos. Tak zatiaľ ťaža budem robiť mostík, alebo nie, zväčším ostrov. Ostrov. Áno, moja slovenčina. Ty si bol dneska v škole? Ty nie? My áno, prečo? Aj my, tak na čo sa pýtaš? Pretože som ťa tam nevidel. A na čo by si ma videl? Neviem, aby som ťa mohol neviem čo. No, tak. Zbiť, hej! Jasné, ty tak. Ty tak. A vidíte, horí nám hlina, ale to neriešte, ona sa nič nestane. Aha. Ja som chcel skočiť za tebu, že aha, idem to zhasiť a ja som kýdol. Ja som tam nedoskočil. Portni ma. Fail. Zabité. Ty. Počkaj. 3. Počkaj. Rýchlo! Sej to. Teraz! Skoro do laby. No ja keď to verí, že počkajte, bum, som to pekne zachytil. Počka, takže čo by som spraviť? Som akurát skapala, akurát si ma portol. Filip, kopuje si to? Čo? Aby sa zase nestalo to, čo minulé. Čo? Ešte raz to... Si to stopuješ, koľko to... Ako je to dlhé. Ty si magor. Nevadí. Ja to Vadí. Tak urobíme po jednom diele, ježiš, to nevadí. LOL. Dneska som normálne, že proste... Daj mi všetky cobblestone.
cobblestone alebo cobblestone? Je cobblestone alebo cobblestone? Takže sa mi začne cobblestone. Cobblestone sa píše, ale neviem, či sa to číta cobble alebo cobble. Sa mi začne cobblestone, áno, cobblestone. Ty kokos. Oh fuck. A ideme teraz na ten piesačný ostrov, pretože tam sú také vecičky, dosť dobré. Čo tu tam robíš? Nie, no čau. Boha. Sorry, ale tak volali mi. Hej Filip, dáš mi všetky cobblestony? Nedám. Si zlý. Ja musím stavať mostík, aký je dôležitý most, aby sa nám spawnovali tieto